Predposledný októbrový týždeň sa v galérii Ludovita Fulu konala vernisáž výstavy Slovenský textilný dizajn. Svoje práce tu prezentovali študenti katedry priemyselného dizajnu v Ružomberku, Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne. Kurátorom výstavy sa stal akademický sochár Alexander Vika a odborný dozor prebrala Ľubica Mrvová. Táto katedra funguje asi 12 rokov a posledných 5 rokov tak intenzívne sa vystavuje. Ten počet študentov stále stúpa, čiže aj viacej prác máme, aj tých kvalitných prác, ale sú tu aj také staršie práce. Keď niečo je pekne vytvorené, vždy je nám to ľúto, aby to zostalo len tak v škole a napríklad odevov už máme na stovky. Je aj taký problém vždy, že čo vystaviť, aby sme zase niečo ukázali, buď nové, alebo v nejakom inom uhle. Gobelíny, koláže, odevy, patchwork či textilné ručné práce boli vybrané z diel študentov súvisiacich s ľudovými tradíciami a slovenskými koreňmi. By sme chceli aj nadväzovať na tie ľudové tradície, aj na tie korene slovenské, tak sme sa snažili vybrať také modely, kde je buď nejaké staré tradičné techniky, tkanie, paličkovanie, alebo aj jednoducho také moderné polohy, zase vyšívka, sú tam šaty, kde je vyšívka s korálkami. Samotnej vernisáže sa zúčastnil i nejeden mladý autor. Ako sa cítiš ako študent katedry priemyselného dizajnu v Ružomberku na tejto výstave? Aj tá ľudová moda sa dá vlastne urobiť nejakými modernými prvkami, že ju tam skoro ani nevidno, ale keď sa tak človek hlbšie zamyslí nad tými vecami, tak ju tam cíti. Najlepšie veci, ktoré vlastne škola môže ponúknuť a myslím, že je to zaujímavá výstava pre obyvateľov Ružomberka aj pre ostatných ľudí. Výstava je prístupná do 20. novembra v priestoroch galérie Ludovita Fulu.